Dlhoročnou škvrnou na tvári mesta Liptovských Hrádok boli chýbajúce verejné toalety. Bola to taká bolačka mesta, lebo v podstate každé to mesto by malo mať verejné WC. Nakoľko mesto nedospelo k dohode so železnicami Slovenskej republiky, muselo pristúpiť na vlastné riešenie verejných toaliet a preto sa rozhodlo zrekonštruovať toalety na prízemí mestského úradu. Táto poloha v samom centre mesta, oproti železničnej aj autobusovej stanici, je bez pochyby veľmi výhodná pre verejnosť. Tí, ktorí to budú chcieť využívať, tak budú mať veľmi po hygienické, ale po estetické, ale hlavne po funkčnej stránke zariadenie, ktoré bude slúžiť teda nepretržite tak, aby táto potreba bola pre mesto Liptovský Hrádok zabezpečená. V rámci rekonštrukcie sa zrekonštruovalo pôvodné pánske WC, pôvodné dámske WC a dobudovalo sa aj WC pri imobilných. Verejné toalety sú na prízemí budovy mestského úradu. Dostupné sú priamo z námestia z hlavného vchodu a takisto zo zadného vchodu, ako sídli mestská polícia. Prevádzka z hlavného vchodu bude v rámci úradných hodín. Po týchto úradných hodinách bude možné verejné toalety využívať prostredníctvom zadného vchodu. V dnešnej dobe však už nič nie je zadarmo. Áno, ani použitie WC. Aby mesto dokázalo udržiavať štandard na toaletách, rozhodlo sa ich spoplatniť sumou 50 centov. Z týchto finančných prostriedkov budú toalety udržiavané čisté, bude tam toaletný papier a pravidelná údržba. Treba sa však pripraviť na to, že mincovníky na dverách nevydávajú drobné. Do mincovníka je potrebné hodiť 50 centovú mincu. Toaleta pre imobilných je zadarmo a kľúčik je potrebné si vyžiadať na matrike alebo mestskej polícii. Stavebné úpravy sa dotkli aj priestorov matričného úradu. Súbežne s rekonštrukciou toaliet sa obnovil aj vstup do matriky, vznikol tu pultík, na ktorom ľudia môžu vyplniť svoje tlačivá a taktiež vznikla oddychová zóna, kde si môžu sadnúť a čakať na vybavenie. Ingrid Pavlíková, Televízia Liptovský Hrádok.